Dobrý deň. Tu je tým ESVC a vy sledujete videoprehľad, v ktorom s vami zdieľame najdôležitejšie udalosti v histórii rozvoja strunovej dopravy a spoločnosti ESVC za predošlé týždne. V tomto vydaní uvidíte: Bielovský televízny kanál odvysielal reportáž o doprave UEST. Prezident Bieloruska spomenul strunovú dopravu na porade venovanej otázkam rozvoja dopravnej infraštruktúry. UEST Incorporated navštívili predstavitelia Národnej akadémie vied Bieloruska. Nestrácajme čas a hneď prejdime k prvej udalosti. Redaktori televízneho kanála RTR Bielora navštívili demonštračno-testovacie centrum Ekotechnopark v Marinej Gorke. Výsledkom návštevy bola relácia o doprave UEST v programe Akcenty. Hosťom boli predvedené realizované modely Unimobilov a ďalších komponentov dopravno-infraštruktúrnych komplexov a vypočuli si informácie o možnostiach a prednostiach technológie UEST pri zriaďovaní vysokorýchlostnej osobnej dopravy. Hostia poznamenali, že doprava vyzerá doslova ako z budúcnosti, ale už je skutočným a fungujúcim vysokorýchlostným riešením. Bieloruský prezident Alexander Lukašenko si vypočul správu o rozvoji republikovej cestnej siete a budovaní dopravnej infraštruktúry, oznámila agentúra Belta. Jedna z tém stretnutia sa týkala rozvoja dopravného spojenia medzi Minskom a jeho satelitnými mestami. Pri prerokovávaní tejto problematiky hlava štátu spomenula strunovú dopravu. Hlava štátu zdôraznila naliehavosť výstavby vysokorýchlostných úsekov nezávislých od automobilových ciest. Okrem toho prezident poznamenal, že si to nebude vyžadovať veľa času ani veľa peňazí. Spoločnosť pokračuje v nadväzovaní kontaktov s organizáciami z vedecko-vzdelávacej sféry. Zamestnanci a študenti magisterského štúdia Univerzity Národnej akadémie vied navštívili Ekotechnopark, ako aj výrobný komplex spoločnosti, kde sa oboznámili s vývojovými produktmi spoločnosti UEST Incorporated. Návšteva objektov spoločnosti sa uskutočnila v rámci výjazdného univerzitného štúdia. Počas prehliadky zástupcovia delegácie absolvovali skúšobné jazdy v Unimobiloch, osobne sa presvedčili o bezpečnosti a pohodlí komplexov UEST Incorporated a dozvedeli sa, čo je na vývoji spoločnosti jedinečné. To boli pre dnešok všetky dôležité správy. Určite nezabudnite dať like tomuto vydaniu a zanechajte komentár. Dovidenia.